Pri mikrofóne máme trénera hostí, tak pán tréner, skúste nám nejako zhodnotiť váš vyhratý dnešný zápas. Dramatický zápas. Čakali sme od hostí, že budú húževnatí super, že budú poctivo brániť. V podstate to sa nám aj potvrdilo. Čakali sme, že budú mať nepríjemné štandardné situácie, čiže mali sme ich dobre zmapovaných. Sme radi, že konečne sa usmialo šťastie na nás a že sme to takto zvládli. Myslím si, že to bola zaslúžená výhra a ideme šťastní domov. Dobre, a nejaký kľúčový moment dnešného zápasu? Tak, bolo ich viacej, premenianie šanci. Myslím si, že to bolo z našej strany ako slabé, trápi nás trošku efektivita. A tak ten záver, myslím si, že to bolo kľúčové, že sme to dobre uhrali a zvládli. Super, a najlepší hráč dnes, čo podal u vás najlepší výkon? Myslím si, že dneska sme hrali veľmi dobre kolektívne. S držaním lopty, s prechodom, s vecami, ktoré trénujeme, takže sme radi, že to bolo potvrdené víťazstvom.